Pekne vás pozdravujem. Dnes som si pre vás pripravila tento hačkovaný návodík. Je to deka, ktorú som nazvala Graciela. Je podľa vzoru z Graciela šatky, ktorú môžete nájsť v starších videjkách tu na tomto kanále. Alebo samozrejme tiež aj na Ravelriu nájdete v písanej forme spolu so schémou, komu to pomôže. A dneska si ukážeme, ako si spraviť vlastne štvorcovú verziu. A tento vzor budete vedieť použiť samozrejme aj pri inom druhu materiály, aj na klasickú veľkú deku do domácnosti. Môžete ju spraviť štvorcovú, prípadne potom jednotlivé na dvoch stranách ju predĺžiť, aby z toho vznikol obdĺžnik, a ako len budete uznať za vhodné, ukážeme si, ako sa robí vlastne tento vzor do štvorca. A ak budete mať záujem si urobiť takúto detskú deku, tak použila som štvornitkové 1500 metrové klpko s 3,5 háčikom a deka vám vyjde na 100x100 cm. Tak, konkrétne toto je klpko Nanuki 2, čarovné z našej ponuky. Ak budete mať záujem o iné farby, samozrejme akákoľvek farebná kombinácia, to bude, myslím si, na tento vzor vhodná, nakoľko je to naozaj veľmi jednoduchý vzor bez potreby počítania nejakých prechodov. Je to oddychový vzor, ako ste si už mohli všimnúť aj pri tej šatke. Takže aj začiatočníci ho zvládnu. Dnes použijem tento soft cake z našej ponuky. Je taká novinka. A tuto máme návin. Veľmi podobná je čarovným klpkám, až na to, že toto je vlastne nie je ručná výroba, ako sú naše čarovné klpká, ale strojová. Je to kompozícia 55 bavlna a 45 akryl, 250 gramové klpko, výrobca uvádza háčik 2 až 4, je to v princípe o hrúbke 1000 metrov vlastne na tých 250 gramov, ako naša štvornitka klasická, takže toto bude vlastne taká ako keby menšia verzia, prípadne ju doplním smerom naspäť, alebo teda reverzne druhým klpkom. A pre účely tohto videa nám postačí 3,5 háčik si ešte pripravte. A samozrejme na to, ak budem chcieť odložiť prácu, tak vhodný je ešte jeden značkovač, ktorým si zachytím posledné očko, čo si tiež ukážeme, ako sa robí. Tak poďme na to. Tak keď máme všetko pripravené, ideme na to. Čarovné klpka, takisto ako aj tento softcake, si začneme od stredu. A dnes netradične nezačíname magickým kruhom, ale takýmto pevným okom. Iba si vytiahnite nitku a pevné očko. Dlhšiu nitku trošilinka na lepšie začistenie, aj keď v tomto prípade takéhoto začiatku nebudeme až tak potrebovať. Takéto dôkladné začisťovanie, pretože tým, že začíname s pevným očkom a teda vlastne ten stred bude pevný a uzatvorený a nebude pohyblivý ako pri tom magickom oku, tak si zabezpečíme, že sa nám to nevypára. Tak, 4 reťazkové očka si nahodíme a uzatvoríme kruh takýmto spôsobom do toho prvého očka reťazkového pevným okom. Toto bude základ pre celý začiatok. A do tohto teraz ideme robiť vzorku. A to následovne do stredu si pichnem a urobím si vlastne ako keby jednu reťazku a ešte dve. To bude náš prvý dlhý stĺpik. Ďalšie dva dlhé stĺpiky. A to nám tvorí jednu stranu štvorca. 3 reťazkové očká pre rohovú medzeru. A teda potrebujeme urobiť 4 strany, takže ešte 3-krát to zopakujeme. Druhý a tretí dlhý stĺpik. A 3 reťazkové očká, druhý roh. A stále do tej reťazky dovnútra. Dajte pozor na to, aby ste nepichali krížom krážom, ale len do tej reťazky, teda respektíve do očka spravenej z tých reťazok, z tých reťazkových očiek do stredu. Takže 3 dlhé stĺpiky a 3 reťazkové očká. A ešte jedenkrát. 3 dlhé stĺpiky a 3 reťazkové očká nám uzatvárajú 1, 2, 3, 4 strany a teda tuto do tohto prvého očka si pichneme a
pevným okom uzatvoríme prvý riadok. Čo ešte viete u mňa, že je špecifické, že nezvyknem ťahať nitky tuto po strede, aby vlastne ten vzor bol krásny, jednoliatý a nikde sa nám nerobil ten šév, ktorý zvyčajne sa vytvára vlastne začínaním nového riadku. A teda na každom začiatku riadku spravíte takúto vec, že od tohto pevného oka, ktorým sme uzatvorili riadok, sa pevnými očkami preháčkujeme až do nasledujúcej rohovej medzery. Vždy to budú dve pevné oka, preto nasledujúce, už od toho nasledujúceho riadku. Tuto to bolo o jedno viac, nakoľko sme vlastne začínali 3 očkami a následne pridávanie teraz v rohovej časti bude už len po 2. Tak poďme rovno na druhý rad. Druhý riadok začíname 3 reťazkovými očkami a jedným dlhým stĺpikom, 3 reťazkovými očkami a ďalšími 2 stĺpikmi do tejto rohovej medzery. Čiže každá rohová medzera v každom riadku, nezávisle od toho, či je to s tými reliefnými stĺpikmi, alebo tuto s týmito dieročkami, alebo plný riadok, bude rovnaký. Každá jedna rohová medzera sú 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka, 2 dlhé stĺpiky. A teraz do každého očka urobíme dlhý stĺpik. Takto si postupujeme až po koniec riadku. A opäť rohové rozširovanie, takže 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky do rohovej medzery. No opäť, do každého jedného očka si urobíme dlhý stĺpik. A toto isté zopakujeme ešte aj na tých ďalších 2. Dokončíme si riadok ešte s videom, aby ste videli aj, ako sa ukončuje. 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a opäť do tej rohovej medzery ešte 2 dlhé stĺpiky, pretože to rozširovanie musí byť vlastne symetrické na oboch stranách. A ten nasledujúci riadok, ktorý bude rovnaký ako je tento, si urobíte samostatne, čiže si pozastavíte zatiaľ videjko a ja vám už potom rovno ukážem až ten nasledujúci, kde už sa nám tam bude odvíjať vzorka. Takže posledný krát zopakujem rohovú medzeru, 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky do rohovej dieročky. A teraz ideme tie špecifické, nakoľko tam budú tie pevné oka, tak sa to bude ako keby trošlinka náročnejšie robiť. Nájdete si tú nitku, ale každopádne toto sa vždy oplatí robiť, lebo ako ste mohli vidieť, keď bola roztiahnutá tá deka, nikde nie je ten šév, ktorý nám môže kaziť ten celkový dojem toho. Takže je výborné začínať si v tom rohu tieto deky. Tak. A tretí dlhý stĺpik a ideme opäť na to, že uzatvárame riadok tuto takto pevným okom. Tak. A pozrite sa. Jedno pevné oko, druhé pevné oko a týmto spôsobom si ja osobne vždy nechávam, keď si chcem odložiť, preto som hovorila značkovač, pozrite sa, takto si viete pekne uložiť prácu. Keď sa chcete vrátiť pozdejšie, neujde vám očko a zároveň už viete, že začínate v rohu a nezabudnite na to, že vlastne tam ešte sú tie 2 pevné oka. Takže vždy si to ukončíte, ten riadok, tým spôsobom, že už sa prehačkujte vlastne do tej rohovej medzery. Tak, čarostrihu máme tu akurát. Vidíte, ja už mám 3 riadky. Vy ste si potrebovali zastaviť to videjko, prípadne to urobte teraz a dorobte si tento riadok, ktorý je rovnaký ako ten druhý. A budeme pokračovať. Tento tretí riadok, tie prvé 2 nepočítame, je to len základ vlastne celej deky. Tento riadok už bude opakovací. Čiže od tohto riadku vlastne nám ide samotná tá vzorka. A to je rad dlhých stĺpikov, rad reliefných, dlhých, potom sú tu tie medzierky, 3 rady dlhých stĺpikov, medzierky a tu už opakujeme ten riadok, čiže toto je tento riadok, ktorý máme teraz urobený. A následne ide opäť tento rad reliefných dlhých stĺpikov. Tak si ho poďme ukázať. Ak ešte nemáte ten riadok, tak si to zastavte pekne to videjko a
dorobte, aby sme vedeli pokračovať. Poďme na to. V prípade, ak budete používať iný materiál, to znamená nejakú jednofarebnú vlnu alebo čokoľvek iné, viacej frkané, melírované, nie čarovné klopká, tak môžete spraviť takú jednoduchosť, kde sa vám možno budú lepšie robiť predné reliefné stĺpiky ako zadné, že si to otočíte a budete tento riadok robiť na zadnej strane prednými reliefnými dlhými stĺpikmi. Ak ale používate čarovné klopko, tak odporúčam, aby sa vám krásne tie farby prelínali a nemali ste tam ten skok, že vlastne tento riadok nám išiel týmto smerom. Hlavne na tomto začiatku to nebude až také viditeľné, ale už pri týchto dlhších riadkoch je fajn, keď sa vám tá farba nevracia, lebo ak sme dokončili tento riadok tu a teraz ideme naspäť tú farbu odtiaľto, tak by sa mohlo stať, že sa nám nakopí tá farba na jednu stranu a už to nebude také pekné. Preto si ukážeme, ako tú vzorku robiť tak, že tento riadok vlastne urobíme so zadnými reliefnými stĺpikmi z lícovej strany. A teda vlastne v prípade čarovných klbiek budete tú deku robiť vždy len z lícovej strany. Takže klasicky sme si urobili rohové rozširovanie a teraz ideme okolo každého jedného dlhého stĺpika. Urobíme zadný reliefný dlhý stĺpik. Takto. Veľmi jednoducho, čiže tú nitku takto si dáme ten háčik, potiahnem nitku a urobím dlhý stĺpik. A opäť okolo a dlhý stĺpik. Týmto spôsobom vlastne pri tom čarovnom klbku si zabezpečím, že vlastne tá farba mi bude pokračovať plynulo pekne ďalej v tom vzore dookola a sa nám pekne bude vlastne rozlievať. Ak máte akúkoľvek inú frkanú vlnu, kľudne si to môžete zľahčiť podľa toho, komu sa čo robí. Ja osobne mám radšej predné reliefné, lebo sú rýchlejšie, ale každopádne, ak vám nerobia problém zadné, tak si kľudne urobte tento štýl. A tak, ako som hovorila, aj pri tomto riadku je rohové rozširovanie. 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. Toto sa nám nemení. Takže takto pokračujeme ďalej. A aj na tejto strane okolo každého jedného dlhého stĺpiku urobíme zadný reliefný dlhý stĺpik. Tak. Pekne si dokončíte tento riadok. Ja zase využijem čaro strihu a stretneme sa v tom nasledujúcom riadku. Tak, čarostrihu máme za sebou, dokončený je tento riadok s reliefnými stĺpikmi, či už prednými alebo zadnými, podľa toho, akú techniku ste použili. A ideme si zopakovať riadok, tento kvázi ako keby prvý, čiže rad dlhých stĺpikov. Začneme si ho klasicky s 3 dlhými stĺpikmi a rozširovaním vlastne hneď v tom prvom rohu, kde sme sa prepracovali samozrejme tými 2 pevnými očkami, 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka, 2 dlhé stĺpiky a do každého očka urobíme dlhý stĺpik. Žiadne počítanie, žiadne sledovanie si, akurát to, aby sme nepreskočili niektoré očko a do každého jedného sme vlastne urobili určite s istotou ten dlhý stĺpik. Takže v tom sú tieto vzory fajn. Ja mám rada takéto jednoduché vzory a pri tých čarovných klopkách naozaj efektne vyzerá na výsledku vlastne aj takýto jednoduchý vzor. Dokončíme si riadok a uvidíme sa vlastne ešte pri tom, ktorý sme si neukázali, a to je tento konkrétny vlastne s týmito dieročkami. Tak poďme na to. Takže, keď máme urobený ten rad dlhých stĺpikov, ideme na tento riadok s týmito dieročkami. A rovnako začíname v rohu. Čo som už spomínala, je nepodstatné, že ktorý riadok, v momente, ak robíte z lícovej strany celú vzorku, tak je to jasné. Vždy začíname 2 dlhými stĺpikmi, 2 reťazkovými očkami a 2 dlhými stĺpikmi a pokračujeme tak v každom jednom rohu. No a teraz bude zmena. Tuto hneď do tohto prvého,
ktoré nevynecháme, urobíme dlhý stĺpik, reťazkové očko a až teraz vynecháme a do toho nasledujúceho dlhý stĺpik. Nič vážne, nič komplikované. Dlhý stĺpik, reťazkové očko, vynechám očko a do nasledujúceho dlhý stĺpik. A dokola. Reťazkové očko, vynechám do nasledujúceho dlhý stĺpik. A reťazkové očko vynechám a následujúceho očka dlhý stĺpik. Takto pokračujem až po rohovú medzeru, ktorá vás hneď a zaraz skontroluje na každej jednej strane, či ste niekde nepridali, neubrali. Lebo ak si nezvyknete počítať očka, čož pri tomto vzore ani nie je potrebné, tak pozrite sa. Tento vzor vám musí vychádzať tak, že pred rohovou medzerou musím urobiť dlhý stĺpik a potom idem robiť rohovú medzeru. Toto vám musí výjsť na každej strane a v každom tomto riadku. Nie je tam zmena, nech to je ktorýkoľvek z týchto riadkov, či je vlastne v rámci opakovania tento prvý alebo ten druhý, vždy to vychádza rovnako. Takže okamžite vás tá vzorka skontroluje, čo je viditeľné samozrejme teraz zase aj na tejto mojej vzorke, že na tento softcake ja osobne musím použiť nie 3,5 háčik ako na čarovné klopko, čo mi to stačilo, lebo pozrite sa, je krásny plný ten vzor, ale toto by znieslo aj 3 háčik. Každopádne, takto si dokončíte tento riadok a potom si vysvetlíme opakovanie vzoru. Tak, keď máme urobený vlastne posledný vzorový riadok, každopádne nie z opakovania, ale povedzme si otvorene, sú to len 3 rôzne riadky, lebo jeden je s dlhými stĺpikmi, jeden je s dieročkami a potom sú tuto tieto zadné reliefné stĺpiky a je to len vlastne kombinácia týchto 3 riadkov, tak si poďme vysvetliť postupnosť vzoru. Potiaľto sme si ten vzor urobili tak, ako je potrebné. Teraz nám nasledujú 3 rady dlhých stĺpikov. A to tak, že vy budete vlastne robiť tie dlhé stĺpiky, tak ako sme už naučení, okolo, tak ako do tej stredovej rohovej medzery, tak takýmto spôsobom vlastne spravíme dlhý stĺpik. Prečo to tu ukazujem? Nejdem robiť ten riadok, pretože ja vám ukážem hneď tento posledný. To bude ešte jedno špecifikum, ktoré na tejto deke je, čo sme si neukázali, ale najprv ešte to opakovanie. Takže máme rad dlhých stĺpikov, rad reliefných stĺpikov, dlhých stĺpikov, medzierky, 3 rady dlhých stĺpikov, medzierky. A tieto riadky sa nám opakujú stále dokola. A dokola, až kým neprídeme po takmer koniec vlny. Necháme si akurát tak na posledný riadok. A to pri tomto opakovaní nie hneď za reliefnými stĺpikmi v tých medzierkach, ale až v tých druhých. Urobíme po tých medzierkach vlastne urobíme lemovanie a to si ideme teraz ukázať ako. Takže dovtedy podľa toho, akú veľkú deku chcete, alebo podľa toho, ako vám bude stačiť materiál, si opakujete vlastne tieto riadky touto postupnosťou. Určite vám bude napomocná schéma z tlačeného návodu, ktorú si viete stiahnuť na Ravelry, je tam v slovenčine, v angličtine, čiže tento vzor je tam vlastne aj schematicky nakreslený, aj popísaný. Akurát budete mať to špecifikum. Pri šatke samozrejme je to jednoduchšie, pretože tie reliefné stĺpiky sa vám robia zo zadnej strany, čiže robíte tie predné. Každopádne, tak ako sme si povedali, tu si viete urobiť, ale ja vám odporúčam urobiť si tie zadné reliefné stĺpiky na lícovej strane, aby vám pekne vychádzal ten materiál, hlavne keď použijete čarovné klopko. Tak poďme si ukázať vlastne lemovanie. Lemovanie robíte teda do tohto riadku, čiže do toho druhého. Dvakrát musia byť vlastne v tom vzore, tak ako je to tu. Až v tom druhom, tak aby vlastne to pekne sadlo a ten koniec deky sa nám nezohýbal. Tak, ja to urobím do prvého, lebo teraz zbytočne by som robila ďalšie 3 riadky. A to začínate jeden riadok tak, že ako si skončíte pevným okom uzatvoreným tento rad, tak budeme pokračovať hneď nahodením a do rohovej medzery si urobíme jeden, druhý, tretí, hop, a 4. dlhý stĺpik. Dvakrát nahodím nitku a urobím dvakrát nahodený dlhý stĺpik a ešte 4 dlhé stĺpiky.
do stredovej medzery. 2, 3 a 4. Takže 1, 2, 3, 4. Dobre, počítam. 1, 2, 3, 4. Dvakrát nahodený a 1, 2, 3, 4. Toto nám urobí tento pekný vzor tu. Na každom jednom rohu. A teraz nie do prvého, ale do tohto druhého, tak aby sme zachovali vzor, urobíme krátky stĺpik a prichytíme to očko. Začínali sme odtiaľto z pevného oka a do neho sa aj vrátime. Tak, a teraz vynecháme vlastne, toto bude jediné špecifikum pri tých rohoch, že vynecháme toto prvé a urobíme do tejto druhej medzierky 5 dlhých stĺpikov. A potom už opakujeme 3, 4, 5, pretože pri tej rohovej časti bola trošlinku malá zmena. A do tej druhej urobíme krátky stĺpik. A do tej nasledujúcej opäť 5 dlhých stĺpikov. 2, 3, 4 a 5. A do tej nasledujúcej krátky stĺpik. A pozrite sa na to, ako krásne sa mi to tu pekne vlní a ono sa mi to vlastne tak pekne tak spraví, taká ako keby taká mušlička. 2, 3, 4 a 5 a prídeme až k tomu. Ja tu mám teraz samozrejme podstatne menej tých okienok, ako vy, keď budete robiť už záver, ale chcem sa dopracovať k tomu poslednému. 3, 4 a 5 a pozrite sa, ako krásne vám to bude vychádzať. Čiže tu bude opäť špecifikum pred rohom, nie sem, ale do tohto druhého dlhého stĺpika urobíme krátky stĺpik a ideme opäť robiť roh. Čiže 1, 4 dlhé stĺpiky, dvakrát nahodený dlhý stĺpik a 4 dlhé stĺpiky. 4, dvakrát nahodím nitku a urobím dvakrát nahodený dlhý stĺpik a ešte 4 dlhé stĺpiky. 1, 2 a 3 a 4. A opäť tu bude tá zmena, že do toho druhého dlhého stĺpiku si ja podchytím vlastne tú rohovú časť a začnem tým, že vynechám tú prvú, lebo vlastne som urobila krátky stĺpik sem. A začnem tou prvou mušličkou do druhého okienka. A takto krásne vám to bude vychádzať. 3, 4 a 5. A tiež vás celý ten vzor skontroluje, pretože toto vám musí takto nádherne vyjsť. Nech ukončíte v ktoromkoľvek tom riadku, či už budete mať toľko opakovaní, ako mám ja, čo znamená 1, 2, 3, 4, 5 a v 6. ukončenie, alebo viacej, prípadne menej. Takže takto krásne si viete urobiť ešte aj to lemovanie a môžete ho použiť prípadne aj na šatku Graciela. Každopádne, vzor patrí do Colorful Made Olympiády, do súťaže s mojimi návodmi. Je tam už takmer 100 návodov. Môžete si vybrať aj ktorýkoľvek iný. Ak použijete materiál z nášho e-shopu, tak sa viete zapojiť do súťaže. Všetky informácie nájdete pod videjkom. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť a nech sa vám dobre háčkuje. Tešíme sa na vaše fotky.